Zvečnil perom tisíc skvelých postav. Stáročia tie prešli, Dekameron zostal. Ten chlap poznal ľudí ako starý peňaz. Milujú a klamú, súdia sa a ženia. Smútok nahých svetíc, vyfintených oslov, paroháčov, sluhov, všetkých zaklial do slov. Aká láska býva najslačia? Spýtajme sa pána Bokača. Aká láska býva najslačia? Spýtajme sa pána Bokača. Poznal starú pravdu, pár bývajú traja. Jeden, čo to nevie, dvaja, čo to taja. Na pentě poštěklil mnohu vzácnu nohu a občas patrila priamo pánu Bohu. Odkázal potomkom ten paradox známy, nedá sa žiť bez žien ani so ženami. Aká láska býva najslačia? Spýtajme sa pána Bokača. Aká láska býva najslačia? Spýtajme sa pána Bokača. La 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 la. Pietro. Láska moja. Tak čo, chutilo ti? Trocha ťa pomasíruj, aby ti lepšie trávilo, dobre? Zajtra. Zajtra znamená nikdy. Plemeno hadie krížené so slom. Každá žena má z tohoto sveta iba toľko, koľko si vezme sama. A veď, že žiadna bolesť sa nevyrovná smútku nad tým, že si premárnila mladosť. Lebo keď zostarneme, nechce nás ani manžel, ani nikto iný a skončíme v kuchyni medzi rajnicami a hrncami ako slúžky. Hovoríš mi priamo z ubolenej duše, dobrá žena. Veď kým som sa dočkla od toho na nič hodníka kúska radosti, budú moje šediny navždy vyčítať telu, že takto zaháľalo. Stále sa však bojím, aby som sa pre žiadostivosť tela nedostala do hanby a do nešťastia ako mnohé. Pán, ktorý bdie nad všetkým, vie, že tak nekonáš z ľahkomyselnosti, ale v mene prirodzenosti, ktorá je ti odopieraná. No. Ukáž mi toho, ktorý sa ti páči a nechaj ma konať. Lebo žiaden nie je taký pevný a neoblomný, aby som ho slovami nedokázala obmekčiť.
Verím, že aj ja by som ho dokázala obmekčiť. Ale ten muž zatiaľ nevie o mojom cite. Ani nevie, že vôbec žije. Tak, ktorý je to? Dovol, otče, kým ťa ponechám rozjímaniu, aby som ťa poprosila o radu a o pomoc. Ide o istého muža. Dcera moja, v tvojom veku? O muža, ktorý si dušu zaťažuje hriechom, lebo so zlým úmyslom myslí na manželky blížneho svojho. A tak už cudzoložil s ňou v srdci svojom. Áno, áno, zatiaľ len v srdci. Ale ide o cnostnú pani Simonu, manželku Pietra z Vinčiola, obchodníka s vínom. A táto cnostná pani Simona by ani v mysli nebola v stave urobiť niečo, čo by ohrozilo jeho čest. To rád počujem. Pretože tento svet a toto mesto čoraz viac upadá do hriechu. A na mnohých čakajú plamene pekelné. A práve jeden z takýchto mužov ohrozuje v poslednom čase pani Simonu. Nie dňa, aby nestriehol pred ich domov, alebo sa jej nepriplietol do cesty v meste. A je to muž ušľachtilého profilu a driečnej postavy. Ale pani Simona mu nezavdal ani tú najmenšiu príčinu k takémuto správaniu. Veľmi rád tvojej panej pomôžem. Pani Simona sa celkom náhodou dozvedela, že ten muž ťa občas navštevuje. Zadrž! Čo to vravíš? Mňa, že navštevuje dajaký neznaboh, ktorý obťažuje manželky svojich blížnych. Myslím, že sa volá Francesco a má ohnivý pohľad. Francesco. Oh, Bože. Oh, Bože, daj, aby to nebol ten Francesco, ktorého mám ja na mysli. Ten dom je na kraji obchodníckej čtvrte a on tam postáva každé popoludne. Prosím, oče, aby si zasiahol a zabránil pohoršeniu. Môj milovaný Francesco. A čo vravelo Francescovi? Chválil ho ako muža ušľachtilých mravov. Ale nesmie strácať nádej. Myslíš si, že pochopí? Povedala si otcovi Karmeliovi, ktorý je to dom. Ak tvoj Francesco nie je celkom udretý vrecom, ako takí krásavci zväčša bývajú, tak sa ešte dnes objaví pred tvojim oblokom. Ďakujem ti, dobrá žena. Bez tvojej pomoci by som tu zvedla ako kvet bez vlahy. O vlahu sa ty neboj. Lebo ak ťa niekto chápe, tak som to ja. A ver, že som to v tomto svete veľa neprepásla. Ale aj to málo ma bude trápiť až do samej smrti. Ach, Francesco. Vidím pred sebou tvoju mužnú tvár a tvoje urastené telo. Francesco. Len sa netvár, že si prekvapený a nesnaž sa zapierať. Nedozvedel som sa o tvojom nedôstojnom správaní od klebetníkov, ale od zbožnej ženy, ktorá je dôverníčkou pani Simony. Ale ja... Mlč! Mlč! Musím ti povedať, že si ju urazil a rozhneval. A preto ťa prosím, pri pamiatke tvojho vlastného otca a tvojej cti, aby si s tou hanebnosťou prestal. Ctihodný oče, nemôžem ti slúbiť, že prestanem s niečím, čo som ani nezačal. Och, nemal by som ti to hovoriť, Francesco. Ale pridobre som poznal tvojho otca, aby som uveril týmto tvojim slovám. Krv nie je voda. No, zastav sa, Francesco, zastav sa. Pretože sa rútiš do priepasti, na dne ktorej ťa čakajú plamene pekelné. Oče, oče, prísahám, vedel som ešte. Nikdy. Práve preto, Francesco. Sadni si. Sadni si. A už nikdy. Nechaj manželku Pietra z Vinčiola na pokoj. Poslal do môjho domu akúsi ženu, aby mi tlmočila jeho necudné návrhy a odovzdala isté predmety.
Nehanebník. To ale nie je všetko, čo sa dnes ráno odohralo. Ten muž zrejme objavil dieru v pravom rohu našej záhrady, ktorú remeselníci ešte nestihli opraviť. Vliezol na strom, ktorého koruna sa dotýka môjho obloka. Cítila som jeho ohnivý pohľad a zobudila som sa vo chvíli, keď sa pokúšal vliesť do mojej izby. Čože? Ty si opäť zaspala, keď ti tá žena odovzdala jeho nehanebné dary? Ja viem, že je to hriech, ale celé noci od strachu nespávam a tak ma zmohla únava. No, tak ako som povedala. Zobudil ma jeho ohnivý pohľad a hoci takmer nahá, priskočila som k obloku a zabuchla som mu okenice pred nosom. Musel sa strašne zlaknúť, lebo ma už ďalej neobťažoval. Manželovi som sa nezmienila o ničom, aby sa zbytočne neznepokojoval. Pietro však dnes večer odchádza na večeru k svojmu priateľovi Ercolánovi. No, ja sa obávam, aby ten muž nezneužil túto príležitosť k ďalším nehanebným pokusom. Otče, ak môžeš, pomôž mi v mojom trápení. Dcera moja, nevieš si predstaviť, aký smútok mi ťaží dušu. Muž, o ktorom hovoríš, mi tu na tomto mieste prisahal, že sa voči tebe neprehrešil ani len pohľadom. Doteraz som ho považoval za čestného a pravdovravného človeka. A tým strašnejšie je poznanie, ako hlboko som sa v ňom mýlil. Ver mi, dcera moja, urobím všetko, čo je v mojich silách, aby som ťa pred ním uchránil skutkami i modlitbami. Nebuď na neho zlý, otče. Možno, že ho viedol čistý cit. Keby však zapieral, ukáž mu tie talafatky. Môžeš sa spoľahnúť, dcera moja. Urobím všetko pre kľud tvojej a záchranu jeho duše. Si svetec, otče? Viem. Príjmi teda milodary pre chudobných. Budem sa za teba po celý čas modliť, dcera moja. Trasú sa ti ruky, Pietro. Dvíhal som súdy. To nie je od suda, to je od piatiky. Nemali by sme trochu menej, Pietro. To začína rukami. Držu boje koláno. Simona. Je doma? Išla k otcovi Karméliovi. Pomodliť sa. Ty jej veríš? A ty, Fiame, te veríš? Ako slovu Božiemu. Ty o nej niečo vieš. Pietro! Ty o nej niečo vieš! Trasú sa ti ruky, Ercoláno. Na Fiametu a na Simonu. Na naše verné manželky. Ten hnev, otče. Či som takomu ublížil? Pozrime sa na nehanebníka. Tvári sa ako nevinniatko. To si už stihol zabudnúť, ako si dnes niekoho urazil? Krádať sa do záhrad, loziť po stromoch, dobíjať sa do oblokov, to sa ti zdá málo? Myslíš, že svojou drzosťou zlomíš počestnosť tej ženy? Doteraz mlčala. Dlhšie však mlčať nebude. Vec, že ak sa dnes večer pokúsiš zneužiť to, že Pietro z Vinciola večeria u priateľov, budeš navždy zatratený. Ale ako by som to mohol zneužiť? No presne tak, ako si to urobil ráno.
vklezneš do záhrady. Pani Simona, pohružená do modlitieb, si ani nevšimne, ako sa prikradneš k nej. A potom? No. A potom čo? No, potom budeš navždy zatratený. No, choď už si. Buď som sa zbláznil ja, alebo... No, choď. Škania a povedz panej o mojich útrapách. Ja zo smrti už začínam mať strach, pretože musím tajiť svoje priania. S opätými rukami ťa prosím, leď amor tam, kde krásna pani žije, povedz jej, že ju v srdci nosím. Ako moje srdce iba pre ňu, pre ňu, pre ňu bije. No, Francesco, áno. Snáď ma tá láska celkom skosí, snáď srdce to už neprežije. Snáď pieseň moju veľkú bolesť skrie, snáď povie jej to, čo ja nikdy nie. No, to ešte nie je koniec. Ach, Francesco, Francesco, mlč. Mlč, nech môžeme vzdať hol tomu svetému mužovi, ktorý ťa tak spoľahlivo priviedol do mojej náruče. Francesco. Ja by som to radšej dospieval. Francesco, Francesco, láska moja, strani za mňa šaty, ja viem, že dokážeš byť zlý, tak poď a znič ma. Francesco. Kto si je za dverami? Simona, otvor, to som ja, Pietro. Pietro sa vrátil. Tak ťa tu nájde, zabije ťa. Ale prečo, veď ja som nič zlého nespravil? Musíš zabiť ty jeho? Áno. A potom ujdeme spolu na kraj sveta? Ja musím byť zajtra vo Verone. Simona, sa skrý. Kedy zatváraš na závoru? Pietro, ani si nevieš predstaviť, ako sa bojím, keď som doma sama. Ale veľa ako rýchlo ste sa navečerali, nie? A odkedy piješ víno? Ochutnala som pol pohára, zdalo sa mi, že je pokazené. Z ktorého súda? Z Giovanniho. Aj z Vincenza. Prinesiem ti ochutnať. Večeru sme ani len neochutnali. Len čo sme si sadli za stôl, teda Ercolano, jeho manželka a ja, odrazu niekto kýchol. Presne tak. Ercolano, ktorý sa predtým pohádal so svojou ženou, pretože nás nechala dlho čakať, kým prišla otvoriť, zúrivo vyskočil spoza stola a otvoril dvere na komore. Sú na tom istom mieste ako u nás. Z dverí sa vyvalil obrovský oblak sírnej pary, pretože jeho manželka popoludní bielila závoje sírov. Keď sa para rozplynula, zbadal chlapa, ktorý kýchol, lebo mu to zabehlo. Ercolano ho viac mŕtvého ako živého vytiahol za nohu von a bežal po nôž. A nemáme niečo jesť. Ja. Ercolano ho vytiahol za nohu a to som vlastne hovoril a bežal po nož, aby ho dorazil. No, keď som videl, že by sa zaplietol do vraždy, začal som kričať o pomoc. Pribehli ľudia
a toho milého chlapíka někam odložili. Zachránil som mu život, Simona. Zachránil som mu život. Simona. Však by si neurobila takú špinavosť ako tá Erkolánova. Simona. Pietro, láska moja, ako môžeš niečo také vysloviť? Alebo si myslíš, že som dáka v pobehlica? Simona, ja by som ho zabil. Mňa by nikto neudržal, ja by som ho zabil. Simona, ale nie, Simona. Poď, postielka, čak. Postielka, áno, Simona, aj postielka. Poď, určite si mal mi unaven, tak poď. Ľúbim ťa, Simona, ľúbim ťa. Zopetí mi rukavy, sa prosím. Let amor tam, kde krásna pani žije. Povedz jej, že už som si nosím. Ako moje srdce iba pre ňu bije. Francesco, poď. Ani piatich sa nebojím. Ani sto chlapov sa nebojím. Poď, Francesco. Nikoho sa nebojím. Snáď ma tá láska celkom skosí, snáď srdce to už neprežije, snáď ešte som nedospiela, snáď moje srdce. Tak vidíš, Erkoláno, Simona mi je verná. Ale teraz už spíme. Dobrú noc. Dobrú noc. Dobrú noc, Simona.